Spomienka, ako páter Jan Dieška učil svätého otca Pia XII. Po slovensky. Po roku povedal Jan Dieška predstaveným, že on veru bude grécko-katolíkom. On vždy lepšie ovládal staroslovenčinu ako latinčinu, i viac ho to bavilo, a možno i tie vrbí mu odobrali chuť od latinčiny. Než predstavení poslali ho do Ríma, do Rusika, kde bol Slovák, páter Javorka rektorom. Len čo sa raz náš nový grécko-katolík udomácnil v Rusiku, jedno odpoludne mu hovorí pán Javorka, že by išiel do Vatikánu, že ho tam volajú. Nuž vyštramačil sa, dal si italiansky klobúk na hlavu miesto svojho pinča, prehodil si i pelerínu cez plecia, vypel chudé prsia a tasa do Vatikánu. Každý sa ho pýta, že kde ide, keď je tak vyobliekaný, a on len tak cez plece, do Vatikánu. Nikto mu nechcel veriť, ani on tomu veril, ba bol si istý svojej vážnosti. Pred švajčiarskou gardou ani sa nemienil zastaviť, ale tá ho predsa premerala a zastavila. Kde idete? Do Vatikánu. Ku komu? To ja neviem, mňa tam volajú. Ako viete, že vás tam volajú? Ukážte lístok. Nemám. Mne predstavený povedal, že ma tu volajú. Tak ukážte list od svojho predstaveného. Pokrčil plecami. On mi nejaký lístok nedal. Tak my vás pustiť nemôžeme, ľutujeme, to je náš príkaz. Zvesil hlavu a smutne sa vrátil do Rusika, len tak ukradomky, ako zlodej vhupol do svojej izby, vzdychol si dormiam ed requiescam a šmaril sa do postele. Naraz počul šum po chodbe a P. Javorka kričí: Kde je Dieška? Jano Dieška! Vbehne do jeho izby a Dieška v posteli. Čo vy tu robíte? Už dávno ste mali byť vo Vatikáne, tam vás čakajú a vy tu chrápete? Prosím, ja som tam bol, ale ma nechceli dnu vpustiť. Len choďte, všetko je pripravené. Jano Dieška s neistotou kráča k posvätnému Vatikánu a v duši sa čuduje, čo sa to len ide robiť. Keď sa blíži k stráži, chce sa okúňavo prihovoriť, ale stráž sa vypne, zdvihne zbraň a salutuje mu, ako by on bol boh vie čo. Dieška sa zorientoval. Keď tak, núž vypel prsia a kráča. Všade milé úsmevy, úklony, on vracia úklony na obe strany. Dvere sa pred ním vade otvárajú a úklony k tomu, čo mu dodalo ešte viacej sebavedomia. Keď už veľa tých izieb prešiel, veľa tých monsignorov videl, myslí si, kedy len už bude tomu koniec. Keď sa otvorí dvere privátneho sekretára svätého. Otca, už si chcel sadnúť na stoličku, ale ten mu ukáže, že ďalej, prosím. Otvoria sa dvere a pred ním svätý otec, pápež Pius XII. Dieška, tak ako bol dlhý, zrútil sa na zem, začal boskávať koberec a po slovensky zajakavo bol schopný vysloviť len slová. Svätý otče, Svätý otče. Svätý otec chvíľu sa na neho díval, potom stal zo svojho trónu, priblížil sa Jankovi a dvíhal ho tak, ako dvíhame zo zeme dieťa za kabát. Svätený otec, hoci je veľmi chudý, ale dosť silný, veď vtedy bol 60-30 ročný, zdvihol Diešku do polovice. Keď už myslel, že obstojí na nohách, pustil ho, aby sa sám postavil na nohy. Ale Dieška sa opäť zrútil, objal nohy svätého otca, zmáčal ich svojimi slzami, boskával nohy, boskával koberec a len vzdychal. Svätý otče, po slovensky. Svätý. Otec ho pohladil a ako láskavý a dobrotivý otec mu hovorí: Veď sa len uspokojte, dnes budete vy mojim profesorom. Zdvihol ho a nepustil ho, kým ho neusadil na stoličku vedľa seba. Dieška nemohol prísť k sebe, bol by sa až zrútil na podlahu a boskával koberec. Ale svätý otec, dobrý psychológ, držiac ho silne pravou rukou, list si prečítal. Ale že niekoľko takých slovenských návštev cez deň neobíde, ani dennú prechádzku, koľko televízií si ten Dieška vyžiadal. Keď sa Dieška už trochu utíšil a prestal hovoriť slovensky, Svätý otec napísal 2 vety po taliansky na papier a hovorí mu: Preložte to do slovenčiny
a napíšte mi to talianským pravopisom. Diežka celý prekvapený hovorí: Ja to neviem. Svätý: Otec: No, však ste Slovák, nie? Diežka: Veď hej, z Oravy. Svätý Otec: Tak to preložte do slovenčiny. Diežka zasa celkom bez seba: Ja som všetko zabudol. Svätý: Otec si myslí: Koho mi to ten Javorka poslal? Je to vari omyl, či čo? A hovorí mu: Veď vy máte vedieť po slovensky, na to vás sem poslali. A svätý: Otec sa naň veľmi, veľmi láskavo pozeral. V tom sa Diežka vzpamätal, za chvíľu mal preklad v talianskom pravopise hotový. Predčítal ho svätý: Otcovia. Svätý Otec to zopakoval raz, 2 razy a vždy lepšie. Pekná, ľúbozvučná slovenčina. Tlačier ozýva sa z úst námestníka Kristovho na zemi a slovenský profesor svätý. Otca radostne hovorí: Dobre, Svätý Otec, dobre. Keď to Svätý Otec 3. raz zopakoval, Diežka vyskočil od stoličky. Výborne, Svätý Otec. A skoro by ho bol po pleci potľapkal. Svetený Otec sa mu pekne poďakoval, dal mu svoje požehnanie a s milým otcovským úsmevom, ktorý Diežka, jeho priatelia a celé Slovensko nikdy nezabudnú, pekne ho prepustil. Diežka si vykračoval z Vatikánu ako na oblakoch. Už si ani pozdravo veľmi nevšímal, len tak cez plece sa na niť blahosklonne usmieval. A keď švajčiarska garda zavelila na pozor a salutovala Diežkovi, ten sa len tak napolo k ním obrátil. Vidíte, však som vám hovoril, že ma tam volajú. Na námestí si už ničoho nevšímal. A keď ho v Rusiku obklúčili jeho spolužiaci, len rektorovi Javorkovi tak spak ruky, kde tu slovo odpovedal, ale tých ostatných niktošov si ani nevšímal. Ako sa vôbec jemu, profesorovi svätého Otca, opovážia dávať otázky. Na druhý deň, 7. júla 1939, slovenský vyslanec Karol Sidor prežíval v inej forme to, čo Diežka po diežkovsky prežíval včera večer. Keď Svätý Otec odpovedal na Sidorovú reč po latinsky, vyslanec Sidor bol ako vo vytržení. Prebral sa, až keď Svätý Otec vyriekol aj pamätné slová po slovensky. Nech Boh žehná šľachetný národ slovenský, pochválený buď Ježiš Kristus. Vyslanec Sidor naraz sa octnul z veľkej pompy nástupnej audiencie na Slovensku. Tak známy mu bol ten hlas, ale nevedel si ho umiestniť. Až keď raz navštívil Rusikum a Ján Diežka v záhrade na pokyn pána. Javorku začal napodobňovať Hlinku. Vtedy sa mu vybavil obraz nástupnej audiencie a v duchu opäť počul mäkkú slovenčinu z úst svätého Otca. Tak, ako keby Hlinka hovoril. Sidor bol dojatý, že Diežka na Sidorovú otázku, či Svätý Otec hovoril po slovensky, odpovedal len tak zahmlene. Vidíte, však som vám hovoril. Sidor bol dojatý a v novinách sa objavilo: Svätý Otec hovoril po slovensky. Nech Boh žehná šťastný národ slovenský, pochválený buď Ježiš Kristus. Len teraz pochopil vyslanec Sidor tú teplú slovenskú atmosféru, ktorá opanovala jeho dobré srdce, keď počul hlas Jána Diežku, ktorý bol verným hlasom Andreja Hlinku.